Ahojte žiaci, to som ja, vaša kamarátka Matilka. V dnešnom videu sa naučíme násobiť číslom 8. Pomôžte mi vyriešiť nasledovnú úlohu. Niečo vám prezradím. Čísla, ktoré budete písať, sú násobky čísla 8. Video si zastavte a zapíšte do štvorčekov chýbajúce čísla. Máte už zapísané všetky násobky čísla 8? Výborne. Poďte si ich spolu so mnou prečítať. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80. Výborne. Skúste si teraz vypočítať nasledovné príklady sami. Video si zastavte a zapnite, keď budete mať úlohy vyriešené. Ak ste si video pustili, znamená to, že ste si úlohy vyriešili. Skontrolujte si ich podľa mňa. Teraz sa ešte pozrieme na číselnú os. Sú na nej vyznačené všetky násobky čísla 8. Čítajte ich spolu so mnou. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80. Ďakujem za vašu pomoc, kamaráti. Naučili sme sa násobiť číslom 8. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!